V hlavných úlohách v slovenskom znění Dagmar Sanitrová, Miroslava Belancová, Juraj Predmerský, Michal Halon, Vanda Ružičková, Michal Domonkoš, Jana Wagnerová, Tomáš Horvát, Alžbeta Dvoranová, Martin Hronský, Dušan Sabo, Marek Ťapák, Jan Tréger, Julia Horvátová, Žane Čvoňavská, Romana Orlická, Katarína Kryžanová, Lucia Vráblicová, Bibiana Ondrejková, seriály Feriha. Feriha. Hviezdička, prines mi zo skrine vajíčka a ešte tam ten džbán s vodou. Otvor, moja, mám špinavé ruky. Čo sa to stalo? Počkaj, moja, odpraceme to. Nestúpaj tam, nestúpaj. Počkaj, prines mi odtiaľ ten vysávač. Ale no, o Bože. To je škody. Dobrý deň. Som kamarát slečny Ferihy. Zvonil som im, no nie sú doma. Mohol by som vás poprosiť, aby ste jej dali toto. Dáte jej ho? Prepáč, mám špinavú ruku, daj. Ďakujem, pekný deň, dovidenia. Vnútorné krvácenie nemá, len pomliaždeniny a odreniny. Na pár dní mu dám PN-ku. Môžeme spísať výpoveď? Najprv ho riadne prezriem, až potom. Čo spravíme s tým Serafovom? Dal som vedieť našim v centrále. Nech sa pozrú, čo je to za problém. Dávaj pozor. Sú to veľké kusy. Pozbieraj ich rukou, ale dávaj si pozor.
Malé povysávame. Čo to robíš? Daj pozor, dcérka. No, pomaly moja. Opatrne. Opatrne. Ako to pôjde ďalej, Feriha? Keby si to bola ty, kto otvorí dvere? Bolo by lepšie, keby sa to dozvedel takto. Len sa bude viac trápiť, chudák. Máš pravdu, mama. Máš pravdu. Odchádzam, mami. Kam ideš? Feriha, kam ideš, hviezdička? Idem za Emirom. Všetko mu poviem. Už ma to nebaví. Ani mňa to nebaví, Feriha. Ani mňa nie. Nech ti Allah pomáha, dcérka. Emir, kde si? Nech už to mám z krku. Emir Sarafolu. To som ja. Mám na vás ťažnosť. Budete musieť ísť s nami do centrály. Emir? Emir? Nič sa nedieje. Dôvod? Potrebujeme výpoveď vo veci Mehmeta Yılmaz'a. Čo? Neboj sa, Zlatko. Nepoznám nikoho menom Mehmet Yılmaz. Pán Emir. Bude lepšie, ak sa o tom porozprávame v centrále. Tuším, ste nepočuli. Vravím, že nepoznám nejakého Mehmeta Yılmaz'a. Na zmienenú osobu ste v januári podali sťažnosť po tom, čo vám ukradol auto. Preto vás prosím, nerobte problémy a poďte s nami. Nerobím žiadne problémy. Dobre, idem. No hneď sa vrátim domov. Nikoho som zbyť nedal. Neboj sa, láska. Choď domov. Ja prídem hneď po teba, dobre? Volá niekto menom Feriha. Zoberiete si to? Mehmet? Feriha, ja som v nemocnici. Kde si? V ktorej si nemocnici? Mame a otcovi nehovor. Ej, v ktorej si nemocnici? Haló?
Haló, ktorá je to nemocnica? Najprv sa upokojte. Nadiktujem vám adresu. Zrušila ma, normálně ma zrušila. Ach, Allah, čo ja mám s vami robiť, deti? Snad to můžem zdvihnout. Počúvam, otec. Emir, dobré, upokoj sa. Na nič neodpovedaj. Nikomu nič nevral. Som na ceste. Dobré, otec, dobré. Koraj? Čo to ty robíš? Nevedela som sa ti dovolať, tak som sa nakoniec rozhodla prísť do školy. Dobre, no, odchádza. Tento večer ma neoklameš, pôjdeme von. Koraj? Práve zatkli Emira. Čo? Čo to vravíš? Kto ho zatkol? Kto asi? Policajti. Včera ste sa pohádali v podniku vášho otca. Ukradol vám auto a nevie vám splatiť dlh. Je tak? Je tak. Vyhrážali ste sa... Ja nie. Už predtým ho niekto od vás bil. Je tak? Je. Áno, no ja s tým nič nemám. Videl som, keď sa to stalo, a tak som musel zakročiť. Prečo by som ho mal dať zbiť? Pri poslednom stretnutí vás udrel do hlavy. Môže to byť preto... Pozrite, ja som tomu chlapovi nič neurobil. Ani nedal urobiť. Dal si vedieť rodine toho napadnutého chlapca? Nie, pane. Dotyčne o tom nechce ani počuť. Ale má nejaký ďalší rozkaz? Zavolajte jeho rodine, nech prídu. Dlh toho chlapca aj tak spláca otec. Spíšeme zápisnicu. Nespravil on. On to nemohol byť. Haló? To som ja. Mehmed Yılmaz, syn. Čo? Čo v nemocnici? Čo sa mu stalo? Čo je s mojím synom? Čo sa stalo, Zehra? Čo je? Povedz rýchlo! Náš Mehmed je v nemocnici. Čo? Ja už 25 rokov rozjasňujem Istanbul svojim dobrým menom. Tým, čomu vy hovoríte nočný život, tým spolužitím s vlkmi.
No nikdy sa moje meno medzi tými šakalmi nepošpinilo. Ja, Unal Sarafolu, si mám teraz poškodiť meno krvou nejakého žobráka? Pán Unal, upokojte sa, prosím. Neviete povedať nič iné, len prosím? Okamžite ma zavete za synom. Vstúpte. Ty kde toľko trčíš? Sme takmer na súde odsúdení otec aj syn a náš právnik nikde. Úžasné. Prepáčte. Nech sa páči. Hľadáme nášho priateľa, Emira Sarafo. O tom nič neviem. Spýtajte sa dole. Čo to robíš? Toto nie je nemocnica. Neprišli sme navštíviť pacienta. Tam si sadni a počkaj. A ty čo robíš? Volám otcovi. Chcem zabrániť, aby sa o tom dozvedela tlač. Milujú novinky od polície. Mehmet, syn môj. Synček môj, čo sa ti stalo? Čo sa ti to stalo, Mehmet? Čo sa ti to stalo? Mehmet. Otec. Mehmet. Riza, prosím, sadnite si. Mehmet, kto ti to spravil, chlapček? Čo sa ti to stalo? Čo? Dobre. Nič, Riza, je v poriadku. Je v poriadku. Mehmet. Kto ti to spravil? Je v poriadku, Riza, vďaka Bohu, je v poriadku. Pozri sa. Povedz mi, kto ti to spravil, Mehmet? Kto ti to len spravil? Počuj, pani sestrička ti pomôže, Riza. Mehmet, kto ti to spravil? Povedz, kto to bol, srdiečko? Kto ti to spravil, dieťa moje? Kto to bol, Mehmet? Emir sa... Sarafol. Nejako prídlho to už trvá. Ak chceš, tak choď, dám ti vedieť, čo ako. Neblázni. Nemocnice, policajné stanice. Čo sa to deje? Neviem. Korej. Veľmi si mi chýbal. Zasklameš, Hande. Hráš novú hru a nemáš figurky? Žiadnu hru. Pozri sa na mňa. Nevidíš mi to na očiach? Čo či nevidím? Že mi chýbaš. Nevidno to na mne? Len sa pozri a povedz. Naozaj to na mne nevidíš, Koraj? Keď sa pozriem do tvojej tváre, vidím len svoju hlúposť. Prestaň. Prosím ťa. Nevoď ma za nos. Prestaň ma už vodiť za nos. Prestaň.
nemôžem uveriť. Nemôžem sama sebe uveriť. Ako som to mohla spraviť? Ty mi nič nepovieš, pravda? Ty chceš odo mňa, aby som ti povedal niečo utešujúce. Ja viem, Sanem. Nemôžem. To, čo sme chceli, to sme zažili. To, čo sme chceli? A čo sme to chceli? Čo sme chceli? Ako to Haldunovi poviem? Myslíš si, že teraz ťa uteším, Sanem? To sa ti nepodarí. Môžeš zopakovať, čo sa stalo, keď si vyšiel z obchodu? Zamkol som obchod a odišiel som. Všimol som si, že ma sledujú traja muži. Na rohu ulice na mňa zakričali. A keď som sa otočil, tak ma napadli. Ostatné už viete. Choď a vezmi Omera od Gulfidanovcov. Chlapec nevie, čo sa tu deje. Obstojná, chce sa mi žiť. Idem si ľahnúť, ocko. Robiť spoločnosť sa nám je naozaj vyčerpávajúce. Dobrú noc, cerka. Dobrú noc. Dobrú noc. Oh.
Dnes večer si to trochu prehnala. Rozbila si sa. Ale to mojej krásnej žene pristane. Hodun, som veľmi unavená. Si unavená? A ešte sa musím osprchovať. Dáme si kávu? Nie je mi dobré, naozaj. Zlatko. Bojím sa. Môžem si k tebe lahnúť? Tak poď. Máš to za sebou. Silák. Tak, uvidíme sa doma. Uvidíme sa. Ty nejdeš? Pôjdem za Ferihov otec. Strašne sa zľakla. Potom príde. Nezdrž sa dlho. Príde právnik. Neboj sa. Emir, prečo nejde? Vychoďte domov. Ja som o pol hodinu tam. Musím ísť za Ferihov. Dobre. Ahoj. Majte sa. Selam alejkum, Halil. Alejkum selam. Čo sa deje? To sa pýtam ja vás. Obchod je zavretý. Ak sa neobjavíš, odídem. Mehmed asi neprišiel. Kedy už prídu rodičia? Keď sa vrátiš zo školy, budú doma. V škole dávaj pozor. Omer, Omer, nebež! Thank you.
si na najlepšej ceste dostať sa do veľkosti XS Sanem. Počúvaš ma? Vravím, že o chvíľu budeš mať XS-ko. Čo si povedala? Len som sa nahlas zamyslela. Naša Sanem sa ešte nezobudila, ocko. Budem v izbe. Si si istá, že nemáš žiadny problém? Nie, nie. Chansu ma asi zle pochopila, ver mi. Určite si myslí, že som sa urazila. Počkaj, zájdem za ňou. Čo mi to povedala? Oddychni si chvíľu. Nevyzeráš veľmi dobre. Nehanebník. To nemôže takto ísť, celé to je vykorisťovanie. Dobrý deň, pán Halil. Ahoj. Ja... Mehmet tu nie je? Nie. Ach, Allah, jaj. Aj telefon ma vyplnil. Čo má dnes voľno? Odo mňa si voľno nepýtala. Rozumiem. Tak nič, nech sa darí. Mravnostný policajt. Všetko, čo bolo treba, sme spravili. Zrýchlite to trochu. Pán Unal, na teraz čakáme. Nech vybavia právne náležitosti a uvidíme. Ha! Len poď, vypočuj si, ako nám milý advokát vysvetľuje, že budeme celý deň sedieť na zadku. Pán Unal, musíme byť trpezliví. Okrem tohto nemôžeme spraviť nič. Na čo čakáme? Čo uvidíme? Nevypočúvali môjho syna celú noc? Môj syn je terorista? Hovoril si s Ferihou. Je pokojnejšia. Neviem, nedvíha mi. Vidíš to, Emir. Zasa sme pri tebe my. No nič, idem do sprchy. Hande. Naozaj sa to teraz nehodí. Naozaj. Nemám pravdu? My sme tu a Feriha je kde? Bol to on. Mama, prosím ťa. Aké mama, prosím ťa? Nevidela si, čo spravili nášmu Mehmetovi? Nevidela si, ako teraz vyzerá?
Nepočula si to, ha? Kto to spravil? Nepočula si to? On to nespravil, mama. On to nespravil. Sanem, čo to robíš? Vyraďujem staré nepotrebné veci. Čo vyraďuješ? Toto chceš vyhodiť? Mám tu veci, ktoré mesiace nepoužívam. Vlastne som ich mala vyhodiť, keď sme renovovali byt. Si v poriadku? Nerozumiem. Nič, len vyzeráš trochu divne. Jansu, chod sa radšej učiť. Kvôli policajným záležitostiam tu budeš 2-3 hodiny. Vypísal som ťa na 3 dni. Skore uzdravenie. Ďakujeme. Ďakujeme vám, pán doktor. Ďakujeme. Feria, choď domov, dcérka. Nech nie je náš dom prázdny. Nie je isté, či sa oň Kazim postará. Tak choď. Aj byť priprav. Spravme Hmetovi posteľ. Chcel by si niečo, keď prídeme domov? Ha? Spravím ti niečo, synček. Uvarím ti niečo dobré. Ja idem do klubu. Spýtam sa SBS-károv, či niečo nevideli. Už dávno sme nemali dobré raňajky v Bebeku. Poďme na pobrežie zajesť si. Nie som hladný. Veď si nič nejedol. Nechápem to. Čo je toto za svet? Čo ja mám čo s ním robiť? Prečo by som ho dal zbiť? Upokoj sa, kamarát. Pokoj. Thank you.
Volal som ti. Zase si mi nedvihla. A zase si neprišla. Prejdeme sa trochu po pobreží. Vítaj, Feriha. Vezmem si kľúče a môžeme ísť. Tak poď. Si v poriadku. Čo myslíš? Zatkli ma kvôli chlapovi, čo mi ukradol auto. Chcel som tam mať jedinú osobu, teba, ale ty si tam chýbala. Feriha, prečo sa na mňa nepozrieš? Pozri sa na mňa. Ty mi neveríš. Myslíš, že som ho dal zbiť, ja, Feriha? Emir. Neveríš mi. Emir, verím ti to. Už ma fakt nebaví trčať len doma. Teda, dva lieky a hneď vidíš svet ružovo. Snažíš sa utiecť od dúletov Sanem. Oh, že by som sa podelila s milou Sanem ešte aj o lieky. Možno, ak bude pokračovať v tom svojom blúznení, odožení aj ocka. Niečo sa ťa opýtam. Keby sa teda rozviedli, tešila by si sa? Pozri, Lara, ja... Meno Sanem som prvý raz počula od mami. Bola chorá. Nebola už taká mladá, zdravá, ani krásna. Pamätám si, ako vtedy revala na môjho otca. Bol si za ňou. Za Sanem. Za tou ženskou. A potom umrela. A z tej ženskej sa vykľula pani Sanem. Teraz sa ťa spýtam. Myslíš si, že keby sa otko s ňou rozviedol, potešila by som sa? Políciu či súd. Je mi jedno, koho mám presviečať. Ale ty? Ak mi neveríš ty, tak... Emir, ja ti verím. Ak by som pochybovala, ak by som si myslela, že si to spravil. To prejde. Všetko to prejde. Radšej to spravme tak, ako by to už bolo za nami. Pohovorme si. To, čo si mi chcela povedať, bolo o tej hlúpej hádke, čo sme mali v škole. Mlčíš a zase mi nedíváš do očí. Ako zbabelci, čo sa boja rozprávať. Nesľúbili sme si, že si o všetkom povieme, Feriha. Nemôže byť nič, čo by si sa mi mala hanbiť povedať. Tak von s tým. Čo si mi chcela povedať? Niečo o sebe. O sebe. Existuje Feriha, ktorú nepoznám. Chcela som ti povedať o Ferihe, ktorú nepoznáš.
O Ferry Hectoru nepoznám. Vlastně máš pravdu. Možno jsem tě naozaj nestihl spoznat popri tomto všetkom. Takže já vlastně milujem ženu, kterou nepoznám. Ani len Mehmetovu posteľ. Pomaly, pomaly. Feriha! Feriha, kde je to dievča? Poslali sme ju domov, nech nenecháva dom bez dozoru. Tak kde je? Dobre, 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 nerozčuluj sa, určite išla do školy. Pomaly, pomaly, tak. Počkaj, môj zlatý, hneď ti spravím posteľ, hneď to bude. Bolí ťa to? Počkaj, počkaj. Toto si vezmi. Haló? Halil. Kde toľko si, Mehmet? Dobrý deň, drahá moja. Hľadám nejaké obliečky. Iste. Chcem ich darovať. Iste, nech sa páči. Takéto niečo? Máme aj príjemné saténové. Aj takéto. Kvetinový vzor. Pozrite sa. Sú to veľmi pekné farby. Takmer som vyskočil z kože, Mehmet. Ani neviem, ako som zavrel obchod. Páči sa. Vďaka, teta Zehra. Ako sa to mohlo stať? U nás sa takéto veci nestávajú. Kdeže? To ten bohatý bastard. Ten, čo som mu vzal auto. Ach, Allah. Čo sú toto za ľudia? Teba som nechal samého v obchode. Ale prosím ťa, ty sa len uzdrav. Vy ste sa tiež určite zľakli. Tak veru, zľakli. Ale nič to, našťastie, je to za nami. Aj slečna Feriha sa musela zľaknúť. Radšej ťa už nebudem vyrušovať. Ak budeš niečo potrebovať, stačí zavolať. Halil. Zéro o tom nevie. Nehovorí nič dobré. Neboj sa. Ak budete niečo potrebovať, som tu pre vás. Dobre. Bol som pozrieť Mehmeta. Len nech sa skoro uzdraví. Ďakujem.
Ja... Ak pre vás môžem niečo urobiť, povedal som aj tete. Teda myslím tvojej mame. Ďakujem. Musí to veľmi bolieť. Nie, nebolí. Nemusíš klamať. Čšt. Nevyrušuj bráta, rob si úlohy. Vítaj doma, Riza. Zdravím vás, zdravím vás. Mehmet, Ujo Vejsel ti praje skoré uzdravenie. Vďaka, otec. Feriha. Feriha! Prosím, otec. Kde si bola, dievča? Mala si ísť rovno domov. Musela som sa zastaviť v škole, otec. Už to viac nerob bez toho, že by si dala vedieť. Čo je? Nemáš odvahu sedieť s nami, pravda? My ťa pošleme domov upratať a nachystať a ty sa vyberieš rovno za ním. On to nespravil. Určite. Kto by ťa lepšie oklamal ako ty sama? Mama, odchádzam. Kam ideš? Kam asi idem na loď? A potom? Pôjdem do školy odovzdať projekt. Už musím ísť. A ja idem na chvíľu von. A ty kam ideš? Už mám praležaniny. Zájdem do obchodu. Oddychni si ešte. Aký obchod, ha? Mama, naozaj už nemôžem ležať. Tak sa maj. Ja veľmi dobre viem, kam ty ideš, Mehmet. Ach, Allah môj, čo mám s nimi robiť? Čo mám s nimi robiť? Čo mám s nimi robiť? Prosím. Dobré ráno. Myslela som si, že ešte spíš. Vyrážam a idem po teba. Čo? Ideš už do školy? Nie sme s otcom doma veľmi dobrý pár. Ak ťa vyzdvihnem, aspoň sa rozptýlim. Idem po teba. Ja... My máme s mamou nejakú prácu. Takže potom prídem rovno do školy. Nemusíš chodiť. Dobre. Feriha. Veľmi ťa ľúbim. Aj ja ťa ľúbim. Seher! Seher! Mehmet? Čo sa ti stalo? Som v poriadku. Ako to myslíš, že si? Pozrel si sa už do zrkadla? Nechaj tak, som tu. Veľmi ťa to bolí.
Nie, trošku ma to páli. Ale som na nohách a to je podstatné. S kým si sa pobil? S kým si sa zaplietol? Hovor. Nepobil som sa. Traja ma zatiahli na bok a stalo sa to. Výsledok vidíš. Ale nie. A kto? Kto ti to spravil? Nechaj tak. Stará záležitosť. Nie, že je to kvôli pletkám s dievčatami. Nie. Nemôžem sa na teba dívať. Veľmi ma to trápi. No tak choď do obchodu. Zase sa na nás díva ten tvoj. Dobre, zavolám ti potom. Dobre. Tak a teraz už naozaj vyzerá ako zlodej koní. Aké smiešne, čo, Fejas? Traja ho dobili a tebe je to také smiešne. Nuž, tak to skončí každý, kto nedáva pozor, kadiaľ chodí. To si bol ty. To si bol ty, mám pravdu? Buď ticho, netaraj. Že ťa hamba nefacka, Fejas. Ty si dal Mehmeta zbiť však? Varoval som ťa, Seher. No ty si nepočúvala. Táto hra zašla priďaleko. Urob sebe aj tomu ranenému šteniaťu službu a pošli ho preč. Počúvam, Janan. Ako sa máš? Dnes som sa ti chystala zavolať. Janan, nerozumiem. Čo? Emir? Čo za... Že dal niekoho zbiť? Janan, skladám to. Zavolám ti. Môžeš spraviť, čo bude v tvojich silách. Vraveli ste niečo? More vraví. Má na dušu účinok. Nehnevajte sa, zamyslela som sa trochu. Ty si stále taká napätá a mrzutá? Či ti len neprospieva morský vzduch? Považujete ma za dieťa. Prečo? Vadí ti to? Ja nie som dieťa. Študujem a ako vidíte, aj pracujem. Chcela by som vidieť aj more, no nemám čas. Musíš bežať dolu na parku? Odkiaľ to... Ak ste videli môj zošit, potom viete, že je to môj projekt z manažmentu. Na také mrzuté dieťa je to veľmi zábavný projekt, vážne. Vy vždy hovoríte, čo vám slina prinesie na jazyk? Kapitán! Čo sa deje? Volali z lodenice. Čakajú ťa do pol hodiny. Dobré, dobré, vďaka. Voda. Voda je dobrá, dievča. Dobrá.
Ak sa budeš pozerať dosť hlboko, vykúzli ti aj úsmev na tvári. Dobre, zavolal som, kam bolo treba. Budem rád, ak tomu budete venovať chvíľku pozornosti. Ozvem sa neskôr. Aysun, upokoj sa. Sadni si, poviem ti. Môjho syna zatkli a ja o tom ani neviem, Unal. Ani si sa o tom nemala dozvedieť. To tá klebetnica Janam. Čo sa to deje s mojim synom? Čo sa to s nami deje, povedz? Nie sa čoho báť, Aysun. Všetko mám pod kontrolou. Pozri, o chvíľu je tu právnik. Spýtaš sa ho a on ti všetko vysvetlí. Upokojíš sa. Čo mám robiť, Unal? Budem do posledného dychu čakať a obávať sa, čo ďalšie sa stane môjmu synovi? Čo to vravíš, Aysun? Aj tak som sám celý bez seba. Nerozprávaj ako pometená. Prosím ťa, prestaň už s tým. To je to, čo neznášam. Už neviem, čo ti mám povedať. Emir nemá problém, je to veľké nedorozumenie, to je všetko. Tak teda, tomu veľkému nedorozumeniu predíď. Tak ako si môjho syna do toho nedorozumenia namočil, tak ho aj z toho vytiahni. Daj mi adresu toho domovníka. Emir? Práve som sa chystal ísť za tebou. A ja som prišiel, aby som sa trochu rozptýlil. Dobre, poďme teda. Pôjdeme vziať Ferihu. Dobre. A projekt ste už odovzdali? Zabudli sme na to. Pohni si, profesor odchádza. Ale projekt dostal u Ferihy. Zabudol som na to. Prosím. Feriha, zabudli sme na niečo dôležité. Čo sme zabudli? Je posledný deň odovzdania. Dobre, neboj sa, projekt mám so sebou. O hodinu tam môžem byť. Ale je tu len do 12. A koľko je hodín? Máme 20 minút, Feriha. Kde si, hneď prídem po teba. Nie, dobre, už idem, som vonku. Ahoj. Dobre, ponáhľaj sa. Pán Levent, musím ísť. Jasné, choď, choď, Feriha. A ja o chvíľu pôjdem preč. Ďakujem. Nech sa ti darí. Pán Unal, chápem vašu sebadôveru, no nie je to najšťastnejší krok. Možno, keby sme sa mali čoho báť. No, my sa nemáme čoho. Nerobíte dobre, môžu si to vyložiť opačne. To je veľké riziko. Naozaj sa vám oplatí teraz riskovať? Asi ti pridáme trochu viac roboty. V poriadku. Chcem vidieť aj som konečne spokojnú. A preto sa to oplatí. No tak poďme. Zoberiem ťa? Čo? Neponáhľaš sa náhodou? Vy máte motorku. Veľmi zmysluplná odpoveď. Ale ja som sa na také ešte nikdy neviezla. Pre teba lepšie. Tak poď. No, zavri si to.
Mehmet. Nemal som zatiaľ príležitosť, ale musím sa s tebou porozprávať. Počúvam ťa. Predtým, ako som odišiel do nášho mesta, bavili sme sa o istej veci spojenej so slečnou Ferihou. Pochopil si, čo som tým chcel povedať? Žiadny problém nie je. Ak aj tak, je to náš rodinný problém. Idem to umyť. Aj ty, ha? Takže aj ty. Nech je teda po tvojom, Mehmet. Pán profesor, počkajte, prosím. Pán profesor, prosím vás. Emil, priznaj sa, že ste projekt nespravili. Pán profesor, prisahám, že sme ho spravili. Feriha už ide. Ďakujem za zväzenie. Nie za čo. Takže toto je tá vaša alma mater? Pekná. Vďaka. Majte sa. Pekný deň. Dobrý deň. Páči sa. Dobre. Tak ukáž to. Sa musím premáhať, aby som za tými chlapmi nešiel a neroztrhal ich na kusy. Ale prosím ťa, prestaň už, Riza. A už vôbec to nespomínaj pred chlapcom. Nechali sme ich spravodlivosti, no tak zabudni. Žijeme v takej dobe, Zehra, že pokiaľ nemáš peniaze, nemôžeš byť ani len otcom svojmu synovi. Ale Riza, Riza... Rodičovstvo sa robí peniazmi. Prestaň už pre lásku Božiu. No, tak netráp sa toľko. Dám postaviť na čaj a vypijeme si, dobre? Sedí, ja otvorím. Dobrý deň. Dobrý deň, prosím. Ďakujeme, profesor. Stihli sme to len tak. Kto bol tam ten muž? To je... náš rodinný známy. Boli ste spolu, aj keď som ti volal? Dá sa povedať. Teda... práve som odchádzala a nevedela som zohnať taxi. A on sa chystal do týchto končín, tak ma odviezol. Prečo? Žiarliš na neho? Možno. Akože možno? Vravela si, že existuje Feriha, ktorú nepoznám. Máš pravdu. Nikoho z nich nepoznám. Tvojich priateľov, tvojich blízkych, tvoju rodinu. Nikoho. Máš pravdu. Nevadí. Odteraz mojou prvou úlohou bude ukázať sa rodinným priateľom, ktorí jazdia na motorke. Konečne. Stále sa nevieme dostať k téme klebiec z modnej prehliadky. Ja veru nemám žiadne klebety. Táto organizačná práca je ťažká. Nepamätám si, ako tie dni ubehli, čo som mala na sebe, ani čo som robila. Presne. Neviem, ako som dopadla do postele. Stálo to však za únavu. Mm-hmm. Jednoznačne. Mama dostala veľa dobrých ohlasov. Ani s tvojou mamou som odvtedy nebola.
Zavolaj ju, nech sem príde. Ale tá teraz nepríde. Dnes nešla ani do butiku, oddychuje doma. Tak poďme teda k nám domov, je to celkom blízko. Dobré, môže byť. Aspoň uvidím, kde bývate. Ale najprv dopijeme kávu, dobre? Môj právnik mi vlastne neodporučil, aby som sem za vami chodil. No, keďže som si istý, že to vyriešime bez právnika, bez strachu som prišiel. Kiež by ste boli dali na dobrú radu svojho právnika, môj pane. Verte mi, nemáme sa s vami o čom baviť. Pozrite, pán Riza, ani ja, ani môj syn, sme vášmu synovi nič nespravili. Aj vy, aj my sme povedali všetko, čo sme chceli polícii. Ostatné už vyriešia za nás na súde. Za normálnych okolností by som vám povedal, že sa nikoho nebojíme. Sme si sebou istí. Ak chcete, odvolajte sa na súd pre ľudské práva, ale do keľu aj s tou hajsun. Okolnosti nie sú bežné. Nenaťahujme to zbytočne. Dohodneme sa. Nech je každý spokojný. Nechcem, aby na to niekto doplatil. Čo tým chcete povedať? Pozrite. Stiahnite obvinenia voči môjmu synovi. Policajti nech pokračujú vo vyšetrovaní, o tom nie je pochyb. Ak chcete, podporím vás, pokým sa nenájdu ozajstní vinníci. Ale môj syn nech sa nespomína. A ja vám za to odpustím dlh za auto. Takže je to pravda, pán Unal, čo tu vravíš, že si prídeš k nám, vojdeš dnu bez prezutia, pošliapeš po mene nášho syna a potom si chceš kúpiť jeho utrpenie. Je to tak? Nemýlim sa? Zehra. Ale aké kupovanie? Čo to vravíte? My predsa nehráme poker. Pozrite. Vy nie ste schopní zaplatiť ten dlh, čo máte. A ja nenechám svojho syna trpieť za bezpredmetné obvinenia. Dobre. Spravme to takto. My splatíme celý dlh, nech je akýkoľvek. A ty, pánko, a tvoj syn zaplatíte za to, čo ste spravili nášmu synovi. Ale nie peniazmi. Ako chcete. No keď vyjde pravda najavo, budete sa hanbiť. A budete veľmi ľutovať, že ste neprijali môj návrh. Odíď z môjho domu. Na staré kolená ma nestrkaj do problémov. Sadni si, nerozčuľuj sa, lebo ti vyskočí tlak. Sadni si, ja ti prinesiem lieky. No, sadni si, Riza. No. Ako, Riza, je ti trochu lepšie? Áno, zehráno. Nič mi nie je. Že ho hanba nefackuje chlapa nepodareného. Ešte má drzosť prísť sem. Mama? Á, Feriha. Vieš, kto nás bol pozrieť? Čo sa stalo, otec? Bol tu otec toho chlapca. Snažil sa nás podplatiť.
Vraj to oni nespravili. Vraj, ak stiahneme obvinenia, tak oni nám potom odpustia náš dlh za auto. A vraj nám dá peniaze. Čo? Peniaze. Prečo by to robil, keby bol syn nevinný, he? No povedz, povedz, Feriha. Nie, nič sa nedeje, dcérka. Neboj sa už. Ako prišiel, tak odišiel ctený pán. Idem hore za Jansu, volala mi. Riza, idem za Gulfidan, kým tu nie je Mehmet. Bola zvedavá. Chceš niečo? Nie, nie, ďakujem. Feriha, nechceš mi niečo povedať, dcérka? Nechceš sa svojej matke pozrieť do očí a niečo jej povedať? Mama, som si istá, nemá v tom prsty. Dcérka, otec chlapca, ktorého ľúbíš, dnes prišiel až sem, sem k nám domov. A prečo? Prišiel pošpiniť čest tvojho otca a matky. Prišiel si kúpiť krv tvojho brata. Že? Vy ste domovníčka pani Tulin. Aha, no aj k vám chodila teta Zehra však? Už dávno nie. Našli sme si inú. Dovidenia. Nech sa páči. Chceli sme sa spýtať na adresu, ale už netreba. Spomenuli sme si. Pekný deň. Pokým sa nedám do poriadku, nikomu sa nemôžem ukazovať na oči. Odplašil som zákazníčky. To nie je tým. Ale radšej si choď oddychnúť. Vezmi si týždeň na spametanie. Vďaka, Halil. Ak by si niečo potreboval, tak mi rýchlo zavolaj. Musela si mať veľa práce. Neprišla si ma pozrieť. Áno, mala som. Narobil som si riadne problémy. Dnes prišli dve ženy, ale keď zbadali moju tvár, radšej utiekli. Ani tebe sa nemôžem ukazovať na oči, pokým som takto. Neblázni, Mehmet. Takže už odchádzaš? Halil mi dal týždeň voľna. Vidí, že mu odplašujem zákazníkov. Skoré uzdravenie, Mehmet. Ďakujem. Choď pekne domov a oddychni si. Daj si pozor. Dobre. Dovidenia. Thank you.
Mal som tu byť, keď sem prišiel ten chlap. Dobre, syn môj, dobre. Nebudeme sa o tom baviť tu pri stole. Ale dobre, že prišiel. Aspoň vidíme, že sú vinní. To sa nám na súde hodí. Som plná, ďakujem, mami. Otec chlapca, ktorého ľúbiš, dnes prišiel až sem. Sem, k nám domov. A prečo? Prišiel pošpiniť čest tvojho otca a matky. Prišiel si kúpiť krv tvojho brata. Vyzeráš unavene. Nespala som. Ani ja. Je už niečo nové. Polícia prezerá záznam z bezpečnostných kamier. Zo všetkého treba najprv nájsť tých mužov, ktorí chlapca zbili. Musíme ísť do školy? Máš teraz chuť počúvať o ekonomii? To ani nie. No tak poďme. Niekam, kde si vyčistíme hlavu. Ako sa má Feriha? Dobre. Učí sa na skúšky a tak teraz... Takže má nabitý program. Pravdepodobne prestane pracovať na lodi, či nie? To vám neviem povedať. Tento týždeň ešte išla, ale... Nech to nepreháňa. Neoplatí sa jej zanedbávať hodiny pre pár drobných. Pani Sanem, tým, čo vy nazývate pár drobných, my splatíme časť svojich dlhov. Pre nás je tých pár drobných veľmi dôležitých. Aj ty si veľmi dobrá. Ako keby si chcela, aby bola dcéra upratovačkou. Pán Levend má voči Ferihe nejaké výhrady? No, radšej sa opýtam, lebo ak áno, pôjdem tam sama. Nie, nie, naozaj. Vravím to pre Ferihino dobro. Nebola si to ty, kto vravel, že na mori sa neupratuje? Teda, ak to nechá Feriha, musíš v tom pokračovať ty? Pán Levent s nami asi nie je spokojný. Zehra, už som unavená. Pre mňa, za mňa tam môžete obe upratovať, mne to nevadí. Ja si robím starosti o vás. Ak sú pre vás problémom peniaze, nájdem ti miesto aj v iných domoch. Môžem ťa poslať k Gugulaj. Hovorím to pre váš pokoj, rozumieš mi? Áno, vďaka, vďaka. No, pohovorím si s dcérou a uvidíme. Nech mi povie, ak má pán Levent problém. Vy sa o nás nebojte, my si to vyriešime. Vyriešime si to. Ale kto to prišiel?
prišla. Sú prekrásne. Krásne a divé. Otec mi kúpil akvárium, keď som bol malý. Život je ako boj malý hríb s veľkými. Beznádejný boj. Smrteľný boj. Veľké ryby sú neľutosné. A len preto, že sú veľké a mocné. Je to zákon prírody. Čo sa stalo s tvojim akváriom? Akvárium som nechal otcovi a išli sme k starým rodičom. Keď sme sa vrátili, ryby boli mŕtve. Akvárium plné desiatok mŕtvych rýb. Nečistil ho, lebo si ho ani nevšimol. Vtedy som sa naučil, že existuje niečo ako smrť. Moja mama... Prosto klasický prípad. S otcom sa riadne pohádala kvôli mne. A otec si myslel, že ma učí životným skúsenostiam. Vždy bol taký. Bezcitný. Povedzme, že nedáva najavo svoje city. Má svoje vlastné zásady a tie sa nemenia. Je krutý. Čo tým teraz myslíš? Nič. Nevšimol si akvárium. To je všetko. Poďme už. Emir, ty svojmu otcovi dôveruješ? Čo? Nič, nechaj tak. Ako to mám nechať tak, Feriha? Si si vedomá toho, čo si povedala? Si si vedomá, z čoho nás obviňuješ? Teba neobviňujem z ničoho. No tvoj otec... Otec čo? Toho chlapca dal zbiť otec a ja som o tom ani nevedel. Teba poznám, Emir. No, tvojho otca... Ja poznám svojho otca, Feriha. Možno je zlým otcom. No nie je zlým človekom. Chcel som sa len s tebou vyvetrať. Len sa trochu poprechádzať. Emir. Na tom niečo smrdí. Ak ho traja či štyria zbili, potom má určite niečo za ušami. Nezbili ho pre nič za nič. No, ja teda poznám Mehmeta dobre. Tu sa takéto veci nestávajú, no... Si dobrosrdečný chlap, Halil. Ale v tejto dobe nemôžeš nikomu veriť. Len ti to prinesie problémy. Sme tu sami obchodníci. Ak sa meno tvojho obchodu čo len spomenie, nechci pomyslieť. No nič, porozmýšľaj o tom ešte. Nech sa darí. Ďakujem. Choď dovnútra.
Čo vy tu chcete? Počuj, Fejas, ide to dolu vodou. Policajti vraj majú kamery. Nevravel si, že sa to takto nafúkne? Nevedel som, že vy ste takýto neschopný. My sme spravili to, čo si nám povedal. Ale prerasta nám to cez hlavu. Nemôžeme robiť za peniaze, čo si nám dal. Čo ty myslíš? Vyhováraš sa zas na mňa? Včera ste boli pred tými kamerami veľmi odvážni. A teraz to chcete narafičiť na mňa? Tak toto nepôjde. Poďme. Čo sa deje? Tvoji psi sú hladní, pán Fejas, čo? Tým zlostným psom Mehmed nestačil. Že by som im hodil teba? Feriha. Počúvaj ma. Čo si spravila pánovi Leventovi? Nič, veď čo by som mu mala spraviť? Pani Sanem mi hovorila, že by bolo fajn, keby si tú prácu nechala. To mi povedala. Nie, naozaj som nič nespravila. Počkaj. Zabudla som na peniaze, čo mi dal. Tu. Dievčo, počkaj. Čo je toto? To je iná mena. Aha. Oh. 500 eur. Počúvaj ma. Bude si myslieť, že ich buď stratil, alebo sme mu ich vzali. Nie, musel sa pomýliť. Choď, zanes mojich, choď. Zanes mojich. Nevzdychaj. Pani Sanem. Práve som išla za vami. Čo sa stalo? Pán Levent... Pozri, Feriha. Do tvojej práce na ľudí ma nič nie je, rozumieš? Ak máš nejaký problém s Leventom, vyrieš si to na budúce, keď tam pôjdeš. Nerada bývam prostredníkom v takýchto situáciách. Pán Unal, bolo by na mieste urobiť vyhlásenie pre tlač. Treba zobudiť draka, vravíš? Vravím, že na líšči spánok sa nespoliehajme. Navyše návšteva u tých ľudí, ktorú ste podnikli, nám prinesie nepríjemnosti. Najlepšia obrana je útok. Nešiel som tam kvôli sebe. A som spokojný. Pán Unal, chápem vašu sebadôveru. No v tejto situácii nebolo múdre chodiť do domu obžalovanej strany. Kam si išiel? K tomu chlapovi, čo ho zbili. Čo? Nešiel som tam na zdvorilostnú návštevu. Myslel som, že sa dohodneme. Porozprávať a dohodnúť, otec? Ty už choď. Zajtra sa stretneme. Dovidenia. Zajtra prídem. Odpovedz mi, otec. Išiel som zachrániť situáciu. Hovorili sme... Povedal som, že im odpustíme... Ty si sa zbláznil? Ako si tam mohol ísť? Prestaň, Emir, nekrič na mňa. Ty si tam bol a ponúkal si im peniaze. Aké peniaze? Povedal som, že im odpustíme dlh. Ako keby sme boli vinní. Ako keby sme boli vinní a chceli ich aj podplatiť. Ako to hovoríš so svojím otcom? Thank you.
Dopij to mlieko. No tak, Omer. Haló? No, no, ja som jeho otec. Čo? Chytili ich už? Áno, áno, prídeme už aj, pane. Chytili ich? Poďme, poďme, ideme na políciu. Vraj ich pochytali. Pôjdem tam s vami. Nie, ty tu ostaň a staraj sa o Omera. Riza, pôjdem s vami. Ostaň tu, Zehra. Čo by ste tam vy dve robili, čo? Otec, poďme. Choď, choď. Prosím, nech to nie je on. Kam zas ideš? Vyzdvihnúť Ferryho, ale potom neviem. Maj zapnutý telefón. Ak ti zavolá právnik, zdvihni mu to. Prosím, mama. Ferryha, počúvaj ma. Ak ideš na políciu... Idem na loď, mama, na loď. Dobre, zavolaj, keď dorazíš. Dobre. Na loď? Emir, čo ty tu robíš? Do školy nechcem ísť, doma som nemohol byť. Chcel som ťa vidieť. Čo sa stalo? Poznám svojho otca. Dobre ho poznám. Nič nespravil. Emir, naozaj sa o tom nechcem baviť. Povedala si loď? Loď? Áno. Dnešok som chcel stráviť s tebou. Vidím, že idete s vašimi na more. Nie, nejdeme. Len sa tam musím zastaviť. Tak poď, zveziem ťa. Tak poď. Levent? Môžeme sa porozprávať? Iste. Nebojdeš dnu? Nechcem ísť na loď. Tamto si môžeme posedieť. Chvíľku sa porozprávame. Dobre.
Teraz je rad na nás, otec. Teraz sa uvidí, kto komu rozplače matku. Mehmet, upokoj sa. Nesnaž sa nikomu ublížiť. Nech už sa stane čokoľvek, svoj trest si odpíkajú. Zavolám ti neskôr, Seher. Mehmet, na kolenách ťa prosím, nepodávaj žalobu. Čo? Počuj, neskôr sa porozprávame, dobre? Stiahni žalobu, prosím ťa. Inak ma dostaneš do zlej situácie. Moju rodinu, tetu, všetkých. Nebudem sa im vedieť pozrieť do očí, Mehmet, prosím ťa. Čo povedať? Neviem. Nemala som sem chodiť. Myslieť si, že sa s tebou budem môcť porozprávať, bolo chybou. Je ti to úplne jedno. Čo mi je jedno, Sanem? Spravila som ozajstnú hlúposť. Podviedla som Angela. No pre teba to bola noc. Ako každá iná. Hlúposť to možno bola. No ako každá iná? Nie. Či nesprávna, či neskoro. Nič z toho, čo s tebou prežijem, nie je pre mňa obyčajné. Budem ťa čakať. Dnešok je náš. Počula si? A hneď som naspäť. Počúvam. Pán Levent? Pán Levent! Pán Emir, podozrivých už chytili. Na základe ich výpovede ste boli zbavení obvinení, pane. Vďaka. Ďakujem vám. Feriha, našli viníka. Chytili ho. Vďaka Bohu. Našťastie. Počkaj, zavolám otcovi a pôjdeme. Dobre. Otec, mám pre teba dobrú správu. Dobrý deň. Zoznámiš ma konečne s tvojou mamou.